bola včera medializovaná. Podľa zákona o vysokých školách môže byť zvolený do funkcie dekana aj osoba, ktorá nie je zamestnancom vysokej školy, ani nie členom akademickej obce. Toto ustanovenie bolo zrušené v roku 2002 novým demokratickým zákonom o vysokých školách. Pôvodne tam bolo, že dekan a rektor sa volia z profesora, docentov fakulty a univerzity. Toto ustanovenie vypadlo z toho dôvodu, aby mohli byť v nových spoločenských podmienkach do funkcií dekanov a rektorov vymenúvaní aj vrcholoví alebo špičkoví manažéri z praxe, ktorí v tom čase na pôde vysokej školy nie sú. Jak si to vysvetľujete, že je to 10 rokov platí už tá zmena zákona na vedenie dekana a rektora, ktorý je vláda? To ja nepoviem, že takéto informácie, keď sa podávajú, pravdepodobne treba preverovať aj z druhej strany, prípadne na ministerstve alebo na zákonodárnom orgáne. Teda sú aké ďalšie kroky? Rektor je povinný vymenovať pána dekana? Rektor má vymenovať pána, má prijať do pracovného pomeru pána dekana s tým, že ak tak neurobí tak Senát môže rozhodovať opätovne. Medzi tým chcem upozorniť aj na to, že je novela zákona o vysokých školách v Národnej rade, ktorá neumožňuje táto novela zákona o vysokých školách, aby rektor odvolal dekana, pokiaľ fakulta neodvolá funkciu dekana. Takže ministerstvo považuje aj Pán dekan je stále dekanom. Bolo tu uvedené, že nedostal ani výpoveď, ale zároveň bol zvolený akademickým senátom, ktorý ho nikdy z funkcie neodvolal. Ale bolo to vlastne teraz kvôli tomu, že mu končilo v decembri, či kedy jeho volebné obdobie? Áno, myslím, že 6. decembra mu skončilo volebné obdobie. To znamená, že akademický senát a univerzitná fakulta robila nové voľby dekana, pritom jediným kandidátom na nového dekana bol doterajší dekan fakulty. Povedzte nám ešte celé meno prezdiska, že to vám nahrávame. Áno, Peter Plavčan, generálny riaditeľ sekcie vysokých škôl.